jsou miliony, všichni proti větru. Rozhodnutí 4 mocností v Mnichově vyvolalo vzrušenou odezvu v našem lidu. Ať však je toto rozhodnutí jakékoliv, stojí v této chvíli nejen vláda, Ústredného národného výboru vyzýva všetky národné výbory, aby celou silou podporovali vlastiverné slovenské vojsko v boji proti nastupujúcemu vojsku německému. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. právě se vracím na radu. Společně protečit pracovat, i všichni všechně všechno dáme, tak bude všichni všechno mít dohromady. Žádám slavný státní soud. Nech rozsudek, jak to žádají zákony a zájmy vlasti, dopadne tvrdě na všechny žalované. Každá demokracia má svoj sviatok, keď sa bezprostredne manifestujú názory a postoje občanov, keď sa vyhlasuje, ale má aj svoj všedný deň. Ja si myslím, že otec to vzal nakoniec ako zodpovednosť. Dnes sa to interpretuje podľa mňa nesprávne, alebo možno, že nemám prehľad o tom, ale ten ako si prízvuk, akože túžba pomoci, no tak to je myslím, v otcovom prípade veľmi vzdialené. Он человек культуры, науки, подготовки эрудированный, мудрый, раскованный, демократичный. Но демократизм его был такой. Начинался он от самодисциплины и до, так сказать, культа. Это культура, помимо всего прочего, прежде всего. Мне он очень нравился, если уж так откровенно говорить. Hlavně v letech 60. pamatuji ze svých četných návštěv na Slovensku nebo hovoru se slovenskými přáteli, že si od Husáka strašně moc slibovali. On byl pro ně symbolem takového opravdu vzdělaného, rozumného představitele slovenské svébytnosti, slovenských zájmů a vím, že říkali i docela takový fajn a rozumní lidé, říkali, až se jednou dostane Husák k moci, tak pak teprve to bude to pravý a to bude ten partner za Slovensko. Já na něj teda velice rád myslím, i když vždycky na něho myslím i s tou vzpomínkou, že se to prohrálo. A ta vina naše je nesporná. Ale nesporná. Tak to skúsite fyzicky aj na... Trošku sa rozbehneme a naznačíme, uvidíme, kde budeme cítiť nejakú istotu, tak sa aj možno aj v situácii budeme čvachtať. Nikdy predtým ani potom som o Sovietskom zväze nezapochyboval. Nikdy. Mohli sa vyskytnúť chyby ľudí, ale nie chyby základných myšlienok. Ja som nikdy o správnosti socializmu nepochyboval. Nikdy. Dali sme si fotky mladého Husáka v stredných rokoch a Husáka, jak si ho pamätáme. To je jedna vec. Druhá vec, že tá druhá časť je písaná ako bernardovský monológ. To chce proste herca, ktorý to dokáže zahrať. Všetky možné polohy, ktoré by sa tam mali objaviť, no chce to veľkého herca.
to tragédia. Tragédia. Musí sa nájsť politické riešenie. Vedel som, že chcú mať vojska v tejto časti impéria, ale neveril som, že to spravia. Neveril. Majú tu atomové zbrane, dalo sa čakať, že tu budú chcieť aj svoje divízie, veď Brežňov predsa povedal, že hranice Sovietskeho zväzu sú na Labe, ale neveril som, že prídu. To som ho od začiatku videl ako trojitého, Otca, Syna, Ducha Svätého. To sa mi zdalo hneď dobre, pretože jednak je tam aj tá veková stratifikácia a potom aj, no ste právnik, komunista, potom je ten druhý, ktorý bol zatvorený ako väzeň a tretí je ten normalizačný Gustav Husák z ľadu. Nielen, že bol na kozí chlp od šibenice, ale neprestal napriek tomu, že mu vybili zuby, veriť v správnosť stalinského modelu socializmu, tak to mi príde absurdné. Vy máte na to krásne slovo zhúvieřilé. Tak to ma tak ako negatívne fascinuje, ako tá fascinácia toho králika pred kobrou. Tak by som vysvetlil tú moju fascináciu postavu doktora Husáka. Každý z vás má svoj vlastný príbeh. Z tých rokov niečo, na čo by najradšej už zabudol. Buď jeho rodičia trpeli za moje vlády, alebo sa mu dieťa nedostalo na školu. Na čo ďalej hovoriť? Ostatné je dejepis. Ale nemôžem za všetko. Aj keď za všetko nesiem zodpovednosť. Ja nevidím ani dnes vo svete lepšie základné myšlienky. Základné orientácie. A preto im zostávam verný. Ja som nezradil vo väzení. Prečo by som mal zradiť teraz? To byla studentská láska. Oni se seznámili na fakultě, protože on byl právník, že ona taky studovala práva. A takže to se vyvinulo, to manželství z té studentské lásky. Ona nikdy nepopírala to, že on je osobnost, že je velice inteligentní, ale já jsem se nikdy nedověděla vlastně nějaký velký detaily z toho. Ona se mi jednou jenom svěřila o té krizi, kterou měla v Moskvě kvůli tomu, že se do ní zamiloval Novomeský. Oni tam byli v exilu, že jo. Na fotografiách z tej doby on vyzerá ako veľmi príťažlivý mladý muž, taký až miestami by som povedala taký American boy. Taký vyšportovaný, na viacerých fotografiách je bez okuliarov, človek by ho nespoznal. Ako taký americký filmový herec. On sa vyjadril o Magde, že to bola jeho jediná skutočná láska. To přímo řekl? Áno, ja som to napísal aj do tej knižky, to odobril bez problémov, že to bola jeho jediná veľká láska. On bol chudobný chlapec z Dubravky, mal druhú matku, macochu akoby, a tak sa učil, že ho preferovali, aby šiel študovať. On si na svoje štúdia musel zarobiť. Otca mal skutočne takého biedného otca a tak ďalej. A on sa prepracovával sám i vo vzdelávaní, i v iných ohľadoch. Matka mi zomrela roku 1914, otec narukoval do svetovej vojny. Zostali sme 3 malé deti, siroty. Z vojny sa otec vrátil ťažko ranený, na 80% invalid. Po matke zdedil kúsok poľa. Kúsok dostal z pozemkovej reformy, trápil sa ako malý roľník. Oženil sa druhýkrát, prirástli deti.
S kúskou poľaniny 3 hektárov živil 9-člennú rodinu, z toho 6 malých detí. Napísal takú spoveď, akoby spoveď generácie svojej, generácie mladých mužov roľníckeho pôvodu, ktorí išli študovať a postavili sa do opozície voči svojim otcom, ktorých na jednej strane aj si vážili, na druhej strane už jednoducho chceli svoj život zmeniť a nežiť v pokorení. A to bol článok Proti vetru, ktorý mal aj veľký ohlas. A Proti vetru to je vlastne citácia veľmi známeho vtedy pochodu Voskovca a Vericha. Když nás půjdou miliony, všichni proti svět. Vítám vás, pane říšský protektore, na staroslavné půdě s pocity nejhlubší vážnosti a ve vědomí nesmírné odpovědnosti v době opravdu historické. Môj otec sa s Husákom občas komunikoval. Môj otec bol vtedy poslancom, Husák bol takým ako utajeným komunistom, o ktorom to každý vedel. Alebo ešte viacej než môj otec, povedzme, Laco Novomeský sa zase so Šaňom Machom. Áno, oni boli priatelia, takí bohémy. No a jeden bol opäť komunista, potom dokonca člen nejakého toho ústredného vedenia Komunistickej strany Slovenska, myslím Novomeský, a Šaňo Mach bol minister vnútra. Čiže boli takéto pomery. Ja som taký triedny boj, ako je v Bratislave, ešte nikdy nevidel, povedal Ehrenburg. Ráno si Mach s Novomeským nadajú v ľudáckej a komunistickej tlači, povedal Ehrenburg. A večer sa už objímajú pod viechou, povedal Ehrenburg. Pijú, fajčia a pri víne rozoberajú politiku, povedal Ehrenburg. Komunistickí intelektuáli s ministrom vnútra, povedal Ehrenburg. Husák bol zatknutý niekedy v 41. alebo 2. tak nejak. A vtedy Husáková manželka prišla za mojím otcom a žiadala ho o intervenciu v prospech Husáka. No a ako mi otec rozprával, áno, išiel za Šaňom Machom, a s ktorým sa poznal ešte teda z predvojnových čias. A hovoril mu, že to je vlastne kontraproduktívne, keď z Husáka robia mučeníka takým spôsobom, že ho držia vo väzení, a teda, že by ho bolo treba prepustiť na slobodu. A naozaj Husák bol onedlho prepustený na slobodu. Takže v 41. mi minister Mach priložil nôž na krk a viete, čo mi povedal? Buď sa pôjdeš pozrieť do Katyne, čo tam tí tvoji bolševici napáchali, alebo pôjdeš späť do basy. Ja som nemal také šťastie ako Novomeský, ktorý mal bratranca na ústredí štátnej bezpečnosti a ten ho varoval. Lacko sa potom zdúchol do Tatier. Nás ostatných ľavičiarov navliekli do gardistických uniforiem a ako frontových dopisovateľov nás šikovali vlakom až na Ukrajinu. Tam, v Katyni sme videli tisíce mŕtvol. Povraždení dôstojníci, genocída poľskej inteligencie. Držali nás na okraji obrovskej jamy plnej mŕtvol. Dívajte sa, vidíte, tak toto spáchali tí vaši bolševici. Nakoniec nás tak aj odfotili. Sprostý policajný nátlak. Samozrejme, že som tomu nikdy neveril. Nikdy. Predtým ani potom.
som o Sovietskom zväze nezapochyboval. Nikdy. Ten Husák mal vždycky takú snahu organizovať, viesť. Proste bol vodcovský typ, aby som to tak zjednodušene povedal. Vytvorili sa podmienky, kde on sa mohol uplatniť. No. Aj za povstania, aj po vojne, aj vlastne aj v 60. rokoch. Povstanie bola výzva. Výzva od Boha, taká sa neodmieta, také sa treba chopiť. Tak teda začalo sa povstanie, prepukli prvé boje, revolučná romantika. Po Bystrici sa ponevierali mládenci ovešaní granátmi, revolvermi, červenými stužkami, spievajú, vysedávajú po kaviarniach a potom hej! A potom? Traja povstalci svojvoľne zatkli 11 ľudí, medzi nimi aj nevinné ženy, obrali ich od cennosti, vyzliekli do naha, postrieľali na moste a mŕtvoly nahádzali do hrobu. Takýchto partizánsky súd odsúdil na smrť a takíto boli vždy verejne popravovaní. Inde sa zazraboval. Auta, tovar, šperky, nemocnice plné pohlavne chorých partizánok. Obyvatelia Turca žiadajú Nemcov, aby tam radšej prišli oni, pretože pod partizánmi sa to už nedá vydržať. No tak áno. Áno, vyskytli sa chyby. Vyskytli sa niekedy aj nejaké chyby, ale vždy to boli chyby ľudí, no nie základných myšlienok. Člověk i mladý historik viděl dvouměsíční, snad nejdelší povstání v celé Evropě, tak to byl prostě hrdinský čin a pro Slováky to byla prostě opravdu konflikt s tím vlastním a prvním státem, čili to člověk opravdu už mladý oceňoval tu odvahu, že se s tím tedy vlastně vyrovnali takhle. Takže ti hrdinové prostě, jich jsme si vážili, to musím prostě říct a pak to osobní setkání to jaksi potvrdilo. Skutočne komunistov bolo menej povstaní ako roľníckeho národa, lebo toto bol väčšinou agrárny vidiek. Takže i podľa profesorky Horanskej, komunistickej profesorky, ktorá napísala, že v povstaní bojovalo 74 000 ozbrojených ľudí v povstaní a z toho bolo 3 000 komunistov. Tak ten pomer si zoberte. A potom si robili zásluhy po februári, že komunisti robili povstanie. A koľko percent to bolo? Posledné týždne zapísali nové slová do našej histórie. Slová povstania, revolúcie, politického prevratu. Slovenský človek, ktorý bol vždy číslom v cudzích rozpočtoch, ukázal sa dosť odvážným k samostatnému vystúpeniu. Dosť schopným k vedeniu svojich vecí. Jar 1945. Vraciame sa z prvých povojnových rokovaní z Moskvy. Z vlaku pozorujem vypálenú krajinu. Vľavo v kupé sedí moskovská emigrácia s Gottwaldom. Vpravo londýnska s Benešom. Kde si v chodbičke fajčíme my. To, čo zostalo z Povstaleckej národnej rady. Je mi jasné, že federácia je nemysliteľná. Mali sme sa pripojiť k Sovietskému zväzu, ako som navrhoval. Slovenská sovietská republika. Keby bola daná možnosť hlasovaním rozhodnúť, kam chcú Slováci štátoprávne patriť, aspoň 70% by bolo za pripojenie k Sovietskému zväzu. Československo sa musí s Ruskom spojiť. Aj tým, ako som dostal kostým, trošku začalo hrať pre mňa Chicago 30. roky, Krstný otec. Proste to je
celý príbeh týchto ľudí, proste, ktorí sa dostanú na vrchol tej moci. Čiže je jedno, či je kapitalizmus, komunizmus, akýkoľvek nejaký systém, ale idú. Idú a dostanú sa, použijú ho, lebo sa narodili v tej dobe. My sme vlastne s Mariánom, s kolegom, mali asi veľmi ťažkú úlohu. Ukázať politika, ktorý nie je odmaskovaný, má stále nejakú politickú masku na sebe. Je to tribún, ktorý chce viesť ľudí, má obrovskú ambíciu stáť v čele dejín a krútiť vlastne akože tie kolieska dejín. Prvé voľby v povojnovom Československu a máme problém. Komunisti dostanú 30% hlasov, demokratická strana 62%. Z Prahy počuť. Teď nám vládne československá vláda jenom v českých krajích. Na Slovensku vládne ten jakýsi zbor pověřenců. Pokračování Tisova režimu. To je zlé. To je veľmi zlé. Na nátlak Beneša a Gottwalda musí zbor povereníkov obmedziť svoje kompetencie. Proces proti Tisovi sa rozbieha intenzívnejšie než dosiaľ. Žiadna poľahčujúca okolnosť, nejaké zľutovanie. Áno, hlasujem za trest smrti. V Prahe po volebnej porážke hovoria o tom, že tu na Slovensku chýba človek, čo to tu neľútostne vyčistí. Predseda vlády Gottwald vyzval povereníkov, aby pracovali tak, aby si získali a zaslúžili dôveru ľudu. Predseda zboru povereníkov dr. Husák sľúbil, že sa povereníci vynasnažia riešiť všetky ťažkosti v prospech jednotného štátu Čechov a Slovákov. Aj my v najšťastnejšom spojenectve, spolupráci a bratstve s českým národom budeme tu na Slovensku a v Československu dopredu kráčať a všetky elementy, ktoré sa do cesty postavia sa proti republike a budú rozmetané a rozbité. Komu táto dnešná výstra pracujúceho ľudu Bratislavy, našich robotníkov, úradníkov a všetkých zamestnancov nebude stačiť, pocíti opatrenia ďalšie. A vo februári 1948 zbavujem funkcií všetkých nekomunistických povereníkov v Bratislave. Až 4 dni potom v Prahe Beneš prijíma demisiu českých ministrov. 30% voličov zlikviduje ostatných. Zákony a ústavu som v tomto prípade nemohol som aplikovať. Ja som volil čisto politické riešenie. Na zákony a ústavu vtedy neostal čas? Áno, samopal je účinný argument. On mal tieto vlastnosti, ktorými prerážal a porážal iných. To sa dá o tom diskutovať, ako u nás prebehol ten zrad februárový, alebo ešte pred februárom. No, tak bez debaty tam politicky zamanévroval, nie ústavne, pokiaľ podstavoval tých povereníkov demokratických. Niekto ich potom znovu zobral do tohoto. On mal mozog politicky založený a vybrúsený. Nám sama veľmi rýchlo vybavili rodinu. Jeden brat z vysokej školy von, druhý brat z vysokej školy von. Za chvíľu, ledva to sme skončili školy. Ja za učňa do Trnavy, sestra za učnicu do Ružomberka, to rybár pole sa to volalo, tie textilné závody. No a už sme boli na mieste. Dom vám vzali? Prosím? Dom vám vzali? No všetko zobrané, nie len dom, celý majetok v celej rodine. Nie len otcovi, ale aj bratovi jeho, všetkým. To vykúpil štát zadarmo. No. Ledva sme urobili poriadok doma. Zo všetkých strán sa začali vynárať zradcovia. V Maďarsku, v Albánsku, v Bulharsku, v Poľsku. A potom si Gottwald zavolal mňa a Novomeského. Boli sme hladní, tak nám pani Gottwaldová zohriala párky. A Gottwald nám dal čítať Stalinov list s kritikou Titovej Juhoslávie. Vypliešťali sme oči.
Čo sa to robí, veď Juhoslávia bol náš spojenec a vzor. Gottwald bol ustatý a bledý, len povedal: podpíšte, že ste zobrali na vedomie. A potom všade sa rozbehli procesy. Bezpečnostné orgány od leta 1949 zbierali proti mne a vyrábali kompromitujúci materiál. Tieto vyfabrikované falošné svedectvá sa zbiehali v rukách Slánského, ktorý ich predkladal súdruhovi Gottwaldovi. Ako mi povedal Bruzini raz Doubek pri vyšetrovaní: vy ste měl zderezervované místo ešte, když ste si myslel, že ste králem na Slovensku. To bolo niekedy v lete podvečer, po záhrade sa prechádza. On hovorí, že nechtěl by ho mít v zádech. Kdo? Gottwald hovorí. A otec mu hovorí: veď ty si silný v strane, otec mu hovorí. No bol predseda strany, predseda vlády. A on hovorí: no, ja vím proč, ale ja by ho nechtěl mít v zádech. Len toľko povedal Gottwald, Husáka jako. A otec mu hovorí, že Husák je voči tebe tak maličký. ...6. februára 1951 ráno dal ma zavolať ústredný tajomník komunistickej strany Slovenska k sebe na poradu a tam traja muži s namierenými revolvermi mi oznámili, že z rozkazu ministra bezpečnosti ma zatýkajú. Na ruky mi dali putá, oči zaviazali a odvliekli neznámo kam. Tak som sa lúčil po 22 rokoch so straníckou prácou, ktorej som svoj život zasvetil. Ja si pamätám predovšetkým to, že jednoducho proste nás odviezli do Modrých, do nejakej chaty v Harmonii. No a tam sme boli asi 14 dní. Mama nám kreslila o 106 také predlohy, lebo tak však ja som bol prvák, bracho, tie 2 roky menej. My sme vymalovávali a my vymalovávali. Mama hačkovala, štrikovala o 106. Trošku sme sa prechádzali po najbližšom okolí. To chlapci spomínali, že to tam bylo veľmi krásny, že tam byl potůček a hlídali tam nejaký 2 ujové. Potom sme sa vrátili a mama zrejme ešte, áno, ešte sa vrátila samozrejme do divadla. No a museli sme opustiť to bol úradný byt, kde sa bývalo. No, náhradné riešenie nebolo, tak sme sa presťahovali do rodiny môjho strýka a tam sme v jednej izbe žili asi, ja neviem, rok, viac, neviem to teraz presne. Zatriaclo to so mnou. Musím predísť tomu, že vôbec keď ich zaistili, že som strácal orientáciu a aj chudo života, radšej som sa utekal k iným veciam, ale to sa nedalo umlčať. Pretože hovorím si, takíto ľudia, že by mohli takto klamať a s takou presvedčivosťou súčasne hovoriť o tých myšlienkach, to sám sebe som zvádzal vnútorný zápas. Celé som musel hodiny stáť, nesmel som si sadnúť. Trockista, sionista! Trockista, sionista! Pri výsluchoch mi namáčali hlavu do vlastných hovien. Ty zradca, ty buržuj! Ty zradca, ty buržuj! Každých 10 minút v noci budíček a hlásenie, vyšetrovanec číslo to a to, stav 1, vyšetrovanec, všetko v poriadku. Ty dareba, ty lum! Ty dareba, ty lum! Všetko ich naučili sovietskí poradcovia, mali účinné metódy. Môj spoluväzeň Holdoš povedal: sedel som v Španielsku, väznili ma vo Francúzsku, ale ani nacisti v Buchenwalde takto nezneúcťovali ľudí. 3 dni a 3 noci neustále stáť na nohách, raz v mraze, raz v horúčave pod fantastickým nátlakom 3 sviežich ľudí pri minimálnej strave. Bez sekundy odpočinku mi tak vyčerpalo celý organizmus, že mi prestávali fungovať zmysly. Nohy som mal opuchnuté, omrznuté, srdce mi vynechávalo, mal som záchvaty mdloby. Vynechával mi zrak i sluch. Po prvý raz v živote som videl, ako vzorce na koberci ožili a fantasticky sa pohybovali. Červené myšky liezli po stenách. Jazykom som nevedel hýbať, sotva som vykoktal nejaké slovo. Prestával mi fungovať rozum, vôľa sa strácala.
narastá jediná živočíšna túžba na chvíľu zavrieť oči, na chvíľu si ľahnúť. 3 týždne som strávil v tom zámku hrôzy. Chorého, ubitého, zomrzlinami ma previezli späť do Ruzine. Nohy opuchnuté a čierne od omrzlín, z tvári a rúk mi zliezala omrznutá koža. Dostával som srdečné záchvaty. Musel ma liečiť lekár. Začiatkom marca 1951 po prečítaní protokolu zo zámku ihneď som celú výpoveď odvolal ako vynútenú lož. Víte, to byla prostě špína větší, než si člověk do té chvíle představoval. Ty konstrukce, ty přípravy byly primitivní, opravdu vylhaný a nepěkný. A teď v tom byly ještě osobní konflikty mezi tou grupou těch takzvaných pražských Slováků, Široký a tak dál, s Husákem a s tím vedením Slovenského národního povstání. Zbavený akejkoľvek možnosti zákonnej obrany a obhajoby, uprostred ubitých a zlomených spoluobžalovaných bránil som sa sám, ako som mohol, ako mi bolo dovolené, očakávajúc najťažší trest, šibenicu. Vtedy som už vedel o poprave Klementisa a iných z procesu Slánskeho. V tomto rozpoložení, očakávajúc blízku smrť, povedal som svoje záverečné slovo, ktorým som sa lúčil so životom. Zostávala mi iba hlboká viera v silu a čistotu komunistickej myšlienky, viera, že komunistické hnutie i toto obdobie prekoná, tieto tragické deformácie odhalí a potom i moje meno a moja česť budú očistené. Neskôr ostávajú spomienky na hodiny dejepisu, kedy sa práve takéto, k týmto témam bralo učivo a ja som mal úžasných učiteľov, fantastických, že keď prišla takto téma, o ktorej som vedel, že prichádza, tak vždy sa vymyslela nejaký dôvod, prečo mám ísť niečo vybaviť zo školy, ísť kúpiť nejaký rožok alebo nejakú drobnosť alebo nejaký takýto moment a medzi tým sa odprednášalo toto povinné učivo a myslím, že to bol ohromný takt zo strany učiteľov. Všetci vedeli, o čo ide. No. Roky väzenských prác. Robím prílise, vyrezávam otvory do 20-kilových železných platní, tony materiálu za šichtu. Zdvihneš, založíš do raznice nohou, stisneš pedál, stroj vyje, otriasa sa celým telom, kus za kusom. Magda stojí tam a ja nedokážem spustiť oči zo svojich detí. Pamätám sa pravdepodobne na prvú návštevu. Neviem presne, kedy sa udiala, ale určite to muselo byť až po procese. Bolo to tak ako v niektorých aj amerických filmoch, že za sklom a cez sieťku rozhovor. Potom sa to neskôr trošku zmenilo, že sme sedeli vzájomne proti sebe pri stole. Pre mňa to sú to také veľmi zmiešané pocity. No. Ďaleko dramatickejšie to bolo pre rodičov. Ešte bol samozrejme vymedzený ako okruh niečo, čo sa mohlo a čo sa nemohlo hovoriť. Väčšina väzňov, ktorí boli vtedy vo väzení, tak sa dostala do väzenia, tak povediac, za vlády Husáka, v dobe, keď Gustav Husák bol pri moci. Koniec koncov bolo to po vojne v 40. rokoch. Za tie roky si už jednak títo väzni na väzenie trošku zvykli. Naučili sa tie tvrdé metódy, ktoré vo väzení vládnu. Takže keď potom Gustav Husák prišiel do väzenia, tak sa mu pomstili jednoducho. A to takým spôsobom, že za tmy alebo
zobrali ho do vreca a zbili ho. Dokonce vím od jeho spoluvězňů, že z něj měli trošku strach, nikoli jako z udavače, konfidenta nebo někoho, kdo bude zbytečně mluvit u výslechu, ale právě naopak jako z fanatického komunisty, který zřejmě bude jménem svého ideologického ideálu a konstruktu ochoten k lecčemus. U neho vstúpilo tie myšlienky, že je komunista. A ich spomínam. Keby som neveril, že socializmus je životaschopný a že skutočne sa ponúka takáto budúcnosť tomuto národu, tak na čo som žil, na čo som sa aj tu dostal. Ale o tom to nezapochyboval, hoci povedal, že padala na mňa aj depresia, dokonca aj tak ďaleko, že v jednej fáze človek má niekedy slabé chvíľky, že už by som povedal, že tú hlavu by spali do tej mašiny mohol strčiť a mám koniec so všetkým. Máj 1960, amnestie. Som podmienečne prepustený na slovo. Prezident Novotný to zdržiava, ako sa len dá, hovorí. Jen počkejte, uvidíte, až ho poznáte. Husáka. No, byly generálky, což je vždycky jako příšeří, že jo, v sále. A seděli jsme v těch řadách za režijním pultem a Magda říkala, Gustík se vrátí. Mám hlášku. Ono sa to povrávalo, že má byť amnestia, že by sa otec mal vrátiť, ale mne to zase tak až veľa nehovorilo. Ja som si proste vymyslel, že keď nájdem jednohalierník po ceste zo školy, tak určite bude doma. No a našiel som ho a bol, no. No ale 9 let bylo 9 let, vrátil se. A tehdy stála otázka, snad tohle mohu říct, snad se neproviňuji proti nějaké etice. Zda žít v trojúhelníku, nebo to rozpustit. Mám na mysli rozpustit to manželství. Trojúhelník Gusta nepřijal. Vzťah Magdy Lokvencovej s Tiborom Filčikom začal ešte koncom 40. rokov a to znamená, že už v tom čase, vlastne odkedy Husák po oslobodení sa dostal do funkcií, začalo ochladenie tých manželských vzťahov a v podstate paradoxne práve to, že bol zatknutý, väznený a odsudený, to manželstvo predĺžilo. Netajila se tím, že vlastně to manželství už nefunguje. My, když jsme se seznámili, tak se to udržovalo formálně kvůli jeho funkci, kvůli jeho postavení. Bylo by těžké tenkrát, že najednou se rozvádět. To se nedělalo, takže ona tohle dodržovala, měli 2 děti. Takže ona navenek udržovala jako tu rodinu, ale vnitřně byla leta, jako od něho daleko. Naše manželstvo sa rozpadalo už predtým. Nechcela ho rozbiť, kým som vo väzení. Žije s tým hercom, s Filčíkom. Kým som bol v politike, nemal som na ňu čas. Ani na synov. Rodina mi úplne unikala. A teraz som prišiel o všetko. Filčík je aspoň taký slušný, že berie na moje deti ohľad. Kým som bol vo väzení, sa k Magde nikdy nenasťahoval. Na jeseň sa žením. A potrebujem peniaze. Nehovor. A s kým? Dobrá partia, Murašinová. Pamätáš, bývali vo Vilke oproti mne. Určite si ju videl, často chodievali k nám na čaj. Nepamätám. Čo? Pekná. Musíš prísť dnes večer predstaviť. Dobre. Niekedy na budúci týždeň. Dobrá partia, vravíš. Otec
štátní radca, 10 000 vena, k tomu polovička bytu, s tým sa už dá niečo. Podajte. S tým sa už dá niečo robiť. Husák na Klinčíke, ja som ho nepočul ani raz, že by na ňu nadával. Hovorí, to je už dôsledok len tých pomerov, ktoré sa stali, ale ani takto to možno neformuloval, ale ja som to tak pochopil z jeho tohoto. Zachoval sa veľmi disciplinovania, vnútorne zrejme to ním mohlo otriasať, ale ľudsky sa zachoval by som bol korektne. Byl pak trochu neklidný, když se Husák vrátil z vězení? Byl. Tam byl neklid na obou stranách. Neklid. No ale nebylo to tak, že by se řeklo, Ježišmaria, co budeme, to se tak nějak se čekalo, co se vyvine. No a myslím, že jako rozuzlení nastalo, když doktor Husák dal Magdě 10 bodů, který musí splnit. A jeden z bodů byl, že musí opustit divadlo a všechny lidi kolem divadla. No a to byla strašná rána pro ní, protože ona vlastně nejenom, že to byla její největší láska, to divadlo, ale mimo to mu i oponovala tím, že mu řekla, ale teď to jsou lidi, kteří mě všichni nějak pomohli v nejhorší době a já se k ním teď mám otočit zády. Teraz sa situácia obrátila a Husák ako na tom rozvode trval. Nie preto, že by si bol menej svoju manželku vážil, ale samozrejme mal pocit, že by takéto nevyriešené problémy súkromné mohli ovplyvňovať jeho politické ambície. Preto sa rozviedol. To její rozhodnutí, když jako jestli zůstat, jestli mu splnit těch 10 bodů nebo ne, tak řekla, no se s Gustíkem nedá žít. Ja tu nie som iba matka, ale i otec. Prvé 2 roky som pracovala v továrni na pančuchy. Zatiaľ čo Miron Berger študoval právo. Keby som sa ja nestarala o rodinu, kto by sa staral? Môžeš rečniť od rána do večera. Taký je život. Nemá to zmysel. Ak ťa život urobil takouto, dočertaj s takým životom. Podľa teba som mala kapitulovať pred 20 rokmi. Mňa rehabilitujú na 2-krát. Stranickú knižku mi vráti... Stranickú knižku mi vráti sám Александр Дубчик. Я думаю, тюрьма только их укрепляла, и у них было время все обдумать. И это значит, что они на своих позициях стояли, и, возвращаясь, они входили снова в реальную жизнь. Да нет, это нормальный процесс. Это нормальный процесс. Тут ничего такого нет. Ну и, наверное, люди возвращаются обогащенные этим опытом. Отсидеть и обдумать жизнь, прийти. Наверное, значит, они были решимы, настроены исповедовать то, за что пострадали, и продвигать. Môžem dokonca pracovať v Slovenskej akadémii vied na Ústave štátu a práva. Dizertáciu obhájim knihou Svedectvo o slovenskom národnom povstaní. Som doktor Gustav Husák. Doktor, teraz už doktor Gustav Husák. Kandidát vied. Vtedy bol veľmi skromný náhodou. Ja som bol prvý, u ktorého sa zahlásil, že bude pracovať u nás.
A vtedy povedal akorát, volám sa Gustav Husák a budem u vás pracovat. To byl jeho vstup. Jak na vás působil? Vy jste musel mít určitě nějakou představu o tom člověku. Viete, vtedy bol ešte, tie prvé momenty boli už ho také utomené. Až potom sa, jak si udomácnil, tak potom už bol taký pružnejší, by sa dalo povedať, a údernejší. Z toho rozhovoru prvního setkání jsem odcházel s dojmem velké silné osobnosti. Člověka, který myslí politicky a úplně jsem cítil, jako když má takový spár, kterým uchopí všechno. Dění, politické poměry, lidi, tak to do rukou. Udělal na mě velký dojem. Samozřejmě. Zároveň tehdy vznikly trochu první pochyby. Skoro ve stejné době vyšly jeho paměti o slovenském národním povstání. A ty byly tedy zkresleny víc, než se na paměti sluší. To je třeba taková věc. Oni uvažovali v létě 1944 o sovětském Slovensku. A možná, že tomu dávali přednost před Československem. O tom tam nebylo ani slova. Ilegálny ústredný výbor strany od roku 1943 pripravoval Slovenské národné povstanie jako veľkú ľudovú revolučnú vojnu proti fašizmu a proti jeho slovenským kolaborantom, za obnovenie Československa a za nové postavenie pracujúceho ľudu v ňom. Já jsem se tehdy strašlivě nazlobil. Já jsem to, někde bych to našel podtrhované, protože jsem si uvědomil, že Husákovi vůbec nejde opravdu o minulosti, ale že je to jenom politická kalkulace a že ho vedou tady především se řídí politickými hledisky to, jak interpretuje minulost. On přece musel vědět, jak mu řečeno jeho slovy, Sověti zbabrali povstání. Ale on všechno to, co ve skutečnosti byla vina Sovětů, jejich nerozhodnosti nebo jejich neochoty pustit se, dojednat se, dohodnout nějakou koordinovanou akci, jak to svedl na Beneše, na Londýn, na kliku, na Ingra, na Píku, generála Píku v Moskvě a tak dále, na Ferjenčíka. To bylo takové, já jsem řekl, já toho chlapa nechci vidět. Myslím, že to byl týdeník Kulturní život. A byl tam odposlech. Chodilo to denně, ne denně, tak každý týden výpisy, že jo, jsem dostával a tam se objevoval Gustav Husák. To byl můj, abych tak řekl, první neosobní styk s Gustavem Husákem přes jeho vyjadřování se k politice a tak dále. A tam jsem jasně oceňoval to, že člověk, který byl 9 let v arestu, který byl, já nevím, tak jestli 8 měsíců v té samovazbě, ve strašných podmínkách, v těch kolodějích, v těch sklepeních tohohle zámku, že tenhle člověk prostě neodsuzuje, abych tak řekl, celou politiku státu, strany, ale odsuzuje konkrétní lidi. Jeho gestikulácia, temperament, zásadové postoje voči Novotnému a tak ďalej korešpondovali s tým, aký obraz som si pôvodne o ňom urobil. Patril som tým, ktorí potom roznášali po Bratislave jeho dopisy, ktoré sme rozmnožovali protestné, kde popisoval tie metódy, ktorými sa obracal na ústredný výbor strany a na Novotného a žiadal dôslednú a plnú rehabilitáciu. V tom čase dokonca vznikol taký názor medzi tými, ktorí ho počúvali, že vlastne ten Husák to je taký náš slovenský novodobý Jánošík. On si trochu moc o sebe aj myslel. To bola tiež jeho chyba. On bol viac jak štúr. No. Takže asi takto. To někdy říkal, nebo jste ho takhle odpozoroval? Prosím? Říkal to někdy, nebo jste ho takhle odpozoroval? Raz som bol u takej debaty, kde to z neho vyliezlo, no ale tak možno, že to bol taký brept, ale ja si myslím, že to bolo v ňom proste, že on je
To je najväčší Slovák a najlepší politik na zemeguli. Potom mi začali núkať miest. Námestník ministra financií. Odmietam. Námestník ministra spravodlivosti. Odmietam. Chceli si kúpiť aj Novomeského za predsedníctvo Slovenskej akadémie vied. Samozrejme, že odmieta. Musia mi vrátiť funkcie v ústredných orgánoch strany. Až to bude skutočná rehabilitácia. Doktor Husák, prosím. Prosím. Áno, rozumiem. Ďakujem. Jednou jsem byla v Bratislavě v divadle a najednou se ozval takový podivný šum v hledišti, což bylo zvláštní, protože blížila se nějak přestávka a takhle to běželo prostě po těch řadách a lidi se k sobě obraceli a pak zase k tomu dalšímu, až se to dostalo ke mně. Ta vlna nějakých těch informací a někdo mi řekl do ucha: Magda Husáková zemřela. Myslíte, že zatím je přepracování za tou její smrtí? Ne, já myslím, že tam byl zdravotní stav. Bohužel, jako když se doktor Husák vrátil, tak okamžitě ho posílala na zdravotní prohlídku a to bylo velké překvapení. On se vrátil z toho kriminálu a byl naprosto zdravý. Naprosto zdravý, ale ona k tomu doktorovi nešla a bohužel tam byly závažný problém. Ľudia si po pohrebe šepkali: Husák tú Lokvencovú nenávidí, až za hrob nikdy jej neodpustil. No tak toto nie je pravda. Toto skutočne nie je pravda. Magda bola moja veľká láska. Najväčšia v živote. Dokázala vychovať chlapcov aj v tých najhorších časoch. To, ako som sa dozvedel, tak prežíval veľmi hlboký žiaľ. No. Veľmi, až veľmi, veľmi hlboký žiaľ. No ale to sa nedávalo pred nami najavo. No. To bolo pred jeho blízkymi, priateľmi. Rok 1968. Na prezidenta Novotného útočia zo všetkých strán. Ešte sa pokúša intervenovať u Brežneva, ale Leonid Ilič len pokrčí plecami a povie: je to vaše dielo. Dal nám voľné ruky. Celá krajina to využila. Novotný abdikuje a prezidentom sa stáva Ludvík Svoboda. Prosím? Premiér Černík mi ponúka podpredsedu vlády. Prídem. Stretnutie sa o hodinu odkladá. Samozrejme. Behám zlostne hore-dole po malej strane a mám 100 chutí vrátiť sa späť do Bratislavy. Ale nevrátil som sa. Podpredseda vlády. Podpredseda vlády? Podpredseda vlády to sa predsa neodmieta. Je šanca dokončiť, šanca konečne zrovnoprávniť Slovákov s Čechmi. Mám na starosti prípravu zákona o Československej federácii. Neúnavne kritizujem súdruha Novotného. Tú politickú mŕtvolu.
Ďalšia otázka. Platí ešte ústava? Jestli áno, jak je možné, že mohou byť hanobení portréty prezidenta republiky, ktorý je přece ešte hlavou státu? Ústava, priatelia, platí. A je tiež pravda, že portréty prezidenta sú hanobené. Myslím si, že je to paradox medzi ústavou a medzi skutkovým stavom. Ale základ tohoto paradoxu je v tej situácii, že na čele štátu zostáva ešte človek, ktorého si väčšina obyvateľstva už ďalej nepraje. O jakých zmenách v ústavách se uvažuje, anebo jaké byly navrženy. Zda bude uzákonen zákaz cenzúry. Myslím si, že keď sa bude robiť nová ústava, že v podstate všetky jej základné časti budú prepracovávané a že z tej starej tam toho asi tak moc nezostane. To je môj súkromný názor. Áno, na jare roku 1968 sme my tí praví muži, čo dáme túto krajinu znova do poriadku. Mítingy v PKO. Vysokoškoláci nás milujú. Priťahujeme nadšené davy, sprevádza nás frenetický potlesk. Hovoríme, čo chcú počuť. Máme imič politického väzňa. Je tu taká dlhá petícia podpísaná mnohými podpismi, ktoré si ako si sťažujú, že náš štátny znak není dobrý, že ten lev by na hlave nemal mať hvezdu. Mne sa to zdá tiež trochu umelé, ten lev je nejaký ostrianý a tá slovenská časť vyzerá tak troška ako taká zbojnícka pečenia pod horami, keď sa tam robí. On se vyjadřoval dost stroze, já bych řekl jako advokát i perfektně formuloval věci, dokázal i strhnout a ve veřejných projevech vůbec, on byl ohnivým řečníkem, neboli Husák v tomto smyslu. On měl ty vůdcovské vlastnosti, které Dubček neměl. Ja budem stáť vždy za súdruhom Dubčekom, ja budem vždy hájiť Dubčekovskú líniu strany. Generálny tajomník strany Alexander Dubček sa stáva najobľúbenejším politikom Československa. Je stále medzi ľuďmi. Som iba dvojka. Som jeho tieň. Muž číslo 2. Já to vidím tak, že Gustav Husák daleko dříve než Alexander Dubček mluví o demokratizaci, mluví o řešení národnostní otázky, o potřebě řešení, mluví o pochopitelně revizi procesu. Tak to je základ, abych tak řekl, Dubčekovského programu. Takže jestli se dneska mluví, Husák převzal Dubčekův program, tak to není pravda. Poněvadž prvně začal o těchto mluvit, o těchto otázkách mluvit Husák. Máš obavu z toho, že to vybočí někam v Praze? Dneska? Ne dneska, tak vůbec v Praze. Ne. Ne? Já myslím, že už celkem je to tak velice podchycené. Takže kam myslíš vybočí? No, kam nechceme. No. Kam nechceme. Je to tragédia. Tragédia. Musí sa nájsť nejaké politické riešenie. Vedel som, že chcú mať vojska aj v tejto časti impéria, ale neveril som, že to spravia. Neveril.
Majú tu atómové zbrane, dalo sa čakať, že tu budú chcieť aj svoje divízie. Veď Brežnev predsa povedal, hranice Sovietskeho zväzu sú na Labe, ale neveril som, že prídu. Amerika formálne protestuje, všetky významné komunistické strany západu protestujú tiež. Juhoslovania a Rumúni inváziu odmietajú, ale tanky sú aj tak tu. 500 000 ozbrojených chlapcov, ktorí nechápu, čo tu robia. Márne hľadajú zbrane a kontrarevolucionárov. Vidia len zdesených ľudí, plačúce ženy a stále to isté. Prečo? Budova rozhlasu je památné místo. Tady se sváděly boje v květnu 1945. Tady se bojuje v srpnu 1968. Poprvé s Němci, po druhé se Sověty. Pokaždé s evropskými velmocemi, mezi nimiž leží náš stát. Sovětské tanky obsazují Vinohradskou třídu po celé délce až k Olšanským hřbitovům. Barikády z aut a autobusů brání v okamžitém obsazení budovy. Zde dochází také k dalším vzrušeným rozhovorům se sovětskými vojáky, z nichž někteří už pomalu začínají chápat, že není nejmenšího důvodu k této násilné okupaci. Armáda je však drill, vše funguje na rozkaz. Sovětští velitelé nařizují obsadit budovu rozhlasu. Schyluje se ke krveprolití. Mladí lidé si sedají pod pásy tanků. Objevují se první plameny, i když zatím jde jen o hořící kaluže nafty. První den okupace začíná dramaticky. Keď sovietské vojska v 68. vstupovali do Bratislavy, tiahli po Pražskej ulici, teda z kopca dole, a ja som sa tam s kamarádom vyskytol o 6 hodine ráno, keď sme proste zistili, že Sovieti nás idú okupovať. A tam na rohu je práve, za rohom je teda bola budova ústredného výboru KSS, Komunistickej strany Slovenska. A odtiaľ prišiel Husák ráno, poznali sme sa už, tak sa prišiel k nám rozhorčený z toho, že na UV je hystéria a že tam sú neschopní niečo konať. A vtedy povedal tú pamätnú vetu. Ja tento národ zachránim, aj keby mi mali všetci napľúvať do očí. Hrdinu Sovětského svazu Ludvíka Svobodu ponechali okupační jednotky relativně na svobodě. Může používat svých 4 místností. Uchvatitelé ho velice potřebují. Žádají od něho, aby podepsal ustavení nové kolaborantské vlády. Poslední záběry z Račanského náměstí, pak už tam Čech nesměl vstoupit. Vysvitne, že na čelo strany sa mal postaviť Biľak a mala vzniknúť robotnícko-rolnícka vláda a revolučný tribunál nás mal súdiť, nás, mužov. Jari 1968. Tak ale nešlo to tak, ako si predstavovali. V Prahe to odmietol Štrougal, Mlynář tiež. Aj ostatní sa pridali. Nakoniec sa postavil prezident Svoboda. Uvědomte si, hovoril, že kdybychom něco takového udělali, národ by po nás musel plývat, musel by do nás kopat. Prezident se naštval a povídal, na co mě to tady nutíte, že jo, a tak dále. Já jsem viděl hory krve a tak dále a poslal je domů. To bylo během 10 minut, to bylo vyřízené, to nebyla žádná tohleto. No a kluci odešli. No. Tak to byla hvězdná hodina Ludvíka Svobodu. Volám tedy Husáka do Bratislavy a povídám, Gusto, prosím tě, prezident jede zítra do Moskvy ráno. A Husák tehdy musel jsem ho sehnat, byl na UVKSS. A vláda tě pověřuje, aby si tam zastupoval vládu do toho a tak dále. Husák povídal, no dobře, a prosím tě, myslíš si, že to mám a nemám a tohle. Já povídám, no tak vláda tady přijímá ty rezoluce proti okupaci a tak dále, no tak to nebudeš mít lehký, no ale ne, no dobře, já tam jedu. Москва, 23 августа. В столицу Советского Союза для обсуждения вопросов, представляющих взаимный интерес, с дружественным официальным визитом прибыл президент Чехословацкой социалистической республики Людvík Svoboda. Toto se odehrávalo v Moskvě v pátek 23. srpna 1968.
Celá trasa z letiště až ke Kremlu byla lemována lidmi a hesly o přátelství. A Husák tam vystoupil. A vystoupil radikálně proti okupaci. Jednanie v Moskve. Sedíme oproti, ticho. Hovorím, súdruh Brežnev, Leonid Ilič. My protestujeme. Tehdy prej, podle vyprávění Černíka, ale i potom Mlynáře a i Bilaka, se sovětští představitelé ptali, kdo to je, co to tady slyšíme. Jo. Ten den to skončilo. A potom nějak se tam začali nějak to scházet a Mlynář, já nevím, kdo byli pověřeni, aby něco sepisovali s těma Sovětama, že jo. Tak dále. A Gusta mi říká, no mezi tím mě tam začali kontaktovat ty Sověti a tak dále. A já jsem poznal, že jako je odmítat jenom tohle, že to ne. Že je třeba hledat nějaký kompromis, nějaký východisko, že jo. Tak se potom postavil na tu pozici, že se třeba nějak na něčem dohodnout a tak dále. A abych tak řekl, změnil stanovisko. Po jednáních, na něž byli později přivezeni také Dubček, Černík a Smrkovský, bylo vydáno komuniké končící slovy. Rozhovory probíhaly v ovzduší otevřenosti, soudružství a přátelství. Ja si myslím, že tu v tomto období aj v ďalšom potom začínajú trošku pôsobiť aj tie psychologické momenty. Kto raz prežil ten kriminál tak, ako ho on prežil, ten pravdepodobne má isté aj vnútorné limity, alebo vie, o čo ide. Potom sa snaží hľadať východisko, ktoré by ako nenavrátilo toto obdobie späť. Tak sa začal dočasný pobyt sovietských vojsk na našom území. Že aká je jednotka dočasnosti? Odpoveď: jeden furt. Jeden furt. Začína sa vlna emigrácie, vonku sú 10 000 Čechoslovákov, vítajú ich s dojatím, najmä Rakúsko nás drží, svet o nás vie o normalizácii. To slovo z Moskovského protokolu nebol môj výmysel. Keď niektorá krajina zažije zemetrasenie, čo robí? Snaží sa znormalizovať život. Len čo je možné robiť, keď do nej vtrhne 500 000 armáda? Я в 1968 году, 5 августа, меня избрали вторым секретарем Ставропольского крайкома партии. А 21 августа вот эти все события произошли. Да. Мы получали красные книжки закрытые для информации, что происходит. Вот. И, конечно, по этим книжкам информация была не та, которую мы теперь знаем и можем. Мы были в Брно. Кстати, приехали это осенью, как раз когда эти все события были. 2 факта на меня особое впечатление произвело. Кто-то вывесил только что свежие портреты Ленина на... И уже часть из них кто-то проходил и рвал их, так сказать. Вот. Идем мы по заводу, хотим затеять разговор, понятно, мы же люди партийные, так сказать, и контакт какой-то. Демонстративно к нам поворачиваются спиной и никак не хотят разбеседовать. Вот тогда я понял, что да, впервые мысль заработала остро очень, что... В общем, обидели братскую страну. Действительно братскую, близкий народ. И вот после этого мысль моя начала работать. Трудно это время, и мы проиграли все на этом. Interne som to ani inak nenazval, než okupácia. Samozrejme, že len interne, tak povediac, v dôvernom kruhu. Okupácia.
Ale v prejavoch výlučne hovorím bratská pomoc. Bratská pomoc, samozrejme. Chceli veriť ľudia tomu, že ešte pôjdeme ďalej, ešte sa to dá. A zároveň po tom moskovskom protokole videli, že to bude skoro beznádejné. Takže keď on im tu poskytoval nejaké svetielko, že áno, len buďte dobrí, buďte ticho a veci sa uglajchajú, tak časť ľudí tomu aj zrejme uverila. My sme snáď nejaká strana, ktorá prešla už voľakými skúsenostiami, ktorá snáď nechce len vtedy, keď sa medlíže, politicky pracovať. A prešli sme obdobia, pravda, poznáte ich, nebudem tu na históriu opakovať, kedy sa veľmi ťažko pracovalo a kedy vydržali tí statoční. Nech odpadne, čo je kolísavé, nech odpadne, čo je oportunistické, ani nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasy, tak chce niečo. Áno, dnes mi vyčítate, že som sa pred 13 mesiacmi postavil za Dubčeka, že som povedal, ak padne on, pôjdem aj ja. Áno, povedal som to. Ale za predpokladov, ktoré som vtedy vedel. Vychádzal som z obmedzených informácií. Súdruhovia klamali ma! Ja som im veril a oni mi nepovedali všetko. Aby si nikto nemyslel, že sa tu prevracajú kabáty. Včera hovoril tak, dnes hovorí inak. Áno, keď zistím, že veci si stoja inak, ako sa mi snažili nahovoriť, musím zmeniť stanovisko. Zmena stanoviska to nie je prevracenie kabátov, to som len prirodzene nútený zaujať nový postoj. Je tu celkom prirodzené, nové fakty, nový postoj. A ten postoj mi prináša miesto prvého tajomníka ústredného výboru komunistickej strany Československa na miesto Alexandra Dubčeka. Láco Novomeský plače za Dubčekom. Celý národ plače, narieka za Dubčekom. Ale je to menšie zlo, myslím si, zvolil som cestu menšieho zla. Alexej Kosygin, člověk, který jedinej hlasoval proti vstupu vojsk a tak dále, mi mnohokrát říkal, no koho jste to k nám poslali? My jsme mu nerozuměli, ne, že by on rusky umí, ale my jsme mu nerozuměli prostě, co chce dělat, jak chce dělat. No a potom něco takzvaně slíbil a my jsme si mezi sebou říkali, slíbil to a nebo to, jak to řekl, kde tohleto, kde si, co si, prostě oni ho nevzali, což je ovšem důležitý element, důležitý faktor. Buď to toho partnera bereš a věříš mu, a nebo ne, a potom je to špatný. Husák potom bol jaksi kandidát Svobodu a tej skupiny. A keď išiel Dubček povedať prezidentovi Svobodovi, že sa rozhodol, že podá abdikáciu, tak podľa Dubčeka pán prezident šiel do takého mierneho predklonu, akože by si sa poklaknúť a povedať mi, urob to, Sáša, preboha urobiť, ja som to už tomu Grečkovi slúbil. 17. dubna byl Husák zvolen do funkce, 8. května byla recepce u Svobody na Hradě, 69. Husák tam vykládal, jak si bude počínat vůči Čechům. Připomněl, že Češi ho 9 let drželi v kriminále. A výsledek byl takový, že on řekl, tak já vám to tej Čechům všechno musím vrátit. To už měl v sobě několik koňaků. On říkal, udělám tady pořádek, nebude to tady prostě takový to, já na bráchu, brácha na mě a tohle, že jo, bude se prostě poslouchat, bude se dodržovat partajní linie, nikdo od ní nebude utíkat, že jo.
A pak já mu říkám, no dobře, ale podívej se, tady je nejhorší je teď situace v ekonomice. Prosím tě, tohle to pomine, ale národ potřebuje, aby měl zásobování, aby měl práci, aby dostával peníze a tak dále a tak dále. On říkal, no hele, já vás Čechy mám prokouknutý. Vy když dostanete najíst dobře, dostanete svoje pivo, takže prostě uvidíš, jak budou všichni šťastní a jak všichni budou poslouchat. A skončíme také se všemi na vysokých i nižších funkcích, kteří nebudou chtít, promiňte si v té mé češtině, jak si je nějaký ten slovakismus. Já jsem se česky učil v takových dost málo kulturních institucích, jako je Pankrác nebo Ruzín, takže jako tam profesoři gramatiky nejsou, takže jako má to nějaký ty mezery u mě. Teda i budeme muset na vysokých i nižších místech, politických i ekonomických, zavídat lidi, kteří nechtějí bojovat za myšlenku naší strany, nechtějí bojovat za upevnění socialistického státu, nechtějí bojovat za ozdravení naší ekonomiky a za další její rozvoj. Chceš stát bokem, chceš mít čisté ruce, klidně, ale dolů. Ne na vysokých postech. My sme mysleli, že má vynikajúcu šancu, keď ho uznali ako teda prvého tajomníka strany a potom prezidenta republiky, že má vynikajúcu šancu ako od tých Sovietov vymámiť nejaké úľavy, ale on naopak, on Sovietom plne vyšiel v ústrety a začal normalizačný proces tým naprostým, teda razantným postupom. On urobil nadprácu pre Brežneva, on urobil viac, než Brežnev od neho chcel. Tlač, rozhlas, propagačné prostriedky vytvárali z niektorých ľudí modly. Pomaly už by si klakali na kolená, modlili sa pred niektorými obrazmi ľudí. A robota kde bola? A výsledok kde bol? Podľa činov, podľa propagandy si ľudia vytvárali predstavy o tom, lebo o onom človekovi. A kto mal možnosť blízka veci vidieť, no tak sklamaný bol riadne, pravda, z týchto svojich ilúzií. Takú moc mali skupinky masovo-komunikačných prostriedkov, že koho chceli odkráglovávali a koho chceli, či bol hlupák, lebo nehlupák, vyniesli do 7 nebies. Tak. Kdy začaly ty telefonáty od Brežněva? Od začátku. Ty začaly od začátku. Jak často volal? No, z začátku snad někdy i 2krát týdně, ale i takové první 2 měsíce jednou týdně to bylo pravidlem. To oznámili, že bude volat, že aby byl připravený a tak dále. A on měl kontakty na okresy až v té době. A zřejmě tyhle kontakty mu dodávali, že v okresních novinách, já nevím, Smer, Vrchlabí nebo co a tak dále, je napsáno toto a toto. A ten Brežněv mu říkal, no, Gustav Nikodimovič, kaká tam taká informacia, što mi vinováty za je to a já nevím, co za to, že jo, a tak dále. No, musím říct, že Husák mě pravidelně vždycky po tom telefonu volal, jestli bych mohl přijít, nebo mi něco říkal, ale většinou chtěl, abych přišel. Ty telefony byly různě, tak dále. Říkám, představ si, tam je nějaký časopis, on si myslí, že to vím, že jo, a tak dále. A tak oba dva jsme se tomu chechtali. No jo, ale ten člověk, ten mužský první z té velké země, tuhle informaci měl a považoval za důležitý sdělit svýmu partnerovi, jako člověk odpovědný za vztahy československý, považoval za nutný, že tedy tam v tom okresním časopise je cosi tam jako nevhodného k našim vztahům, aby se na to podíval. No. On tam nastupoval opravdu jako představitel té normalizace, ale
zároveň si uměl udržovat nepřetržitě, tak jak to všichni kolaboranti dělají, si udržoval tu image toho, který je záchranou před těmi horšími, že jo. A aby tu nevládnul Biľak, tak tu rozumně vládnul Husák. Zavíralo se sice stejně jako za Biľaka a všechno bylo stejný, ale furt tu image toho mírnějšího si jakýmsi způsobem udržoval. Nemohol som až toľko, ako sa všeobecne mienilo. Ja som tiež u nás na predsedníctve strany so všeličím nesúhlasil, aj ja som vedel povedať nie. Nie, kričal som. Prosím vás, ja neznášam toto vyhadzovanie, tieto čistky, výmeny stranických preukazov, prosím vás. Mne sa to hnusí. Nenúďte ma abdikovať. Som sa vyhrážal abdikáciou, tak ešte som trošku pil. U nas ponury taki rok to był 68, prawda? Całą grupę profesorów zaatakowano, tylko ich nie posłano na dozorców ani na szatniarzy, tylko odebrano im prawo nauczania studentów, ale wszyscy poszli do Polskiej Akademii Nauk. Mogli nadal pracować. Dla nas zresztą, dla mojego pokolenia, taka niezwykły radykalizm poprzednich ekip czeskich, czechosłowackich był niezrozumiały. Tatínek je v strane? Nie. Ne? Nech vstoupí. A už zrazu nejakí priatelia naširoko, naďaleko. Nejakí priatelia. Historik Hýbl, napríklad. Na Pražský hrad přicházejí delegáti lednového pléna ústředního výboru strany. Alexandr Dubček. Muži, o kterých se v minulých dnech nejvíc hovořilo. Gustav Husák. Předseda Běra České komunistické strany Lubomír Štrougal. To je Marie Miková a Milan Hýbl. Podporoval ma v 66. Priatelili sme sa dlhé roky. Potom s mojím vedomím je vylúčený zo strany, zbavený funkcií a väznený pre rozvracenie republiky na 6,5 roka. Napísal som mu do listu, vybrali ste si vy. To byla trošku taková smutná historie, protože oni byli si blízký, velmi si byli blízký. Hýbl se velmi angažoval v 60. letech pro rehabilitaci. Angažoval se velice právě v té slovenské otázce. Husák ho využil toho Hýbla, pokiaľ mu bol výhodný, alebo pokiaľ pracoval v jeho prospech, ale ako náhle sa ozval potom v 68. nejakým spôsobom a dostal sa do trablov, tak ho zavrhol, nepoznal ho. A nikdy neprejavil nejaký osobný záujem o proste Hýbla kriminálnika, teda toho človeka, ktorý sedí za jeho vlády v kriminále. Dokonca aj na mňa napísal Milan Hýbl vtedy nejaký taký pamflet, mám to kdesi doma odložené, kde sa ako im vytýkal, že ako ďalej fungujem s Husákom, že či si neuvedomím, o čo ide. A proste bol taký veľmi zatrpklý Milan. Nevedel sa tak nejakým spôsobom odosobniť. No ale ja sa mu nečudujem, však to nebola sranda, pravda. 6,5 roku. 6,5 roka sedieť to a za nič. Nemusel být tak dlouhý, jak si trest. Ale možná, že ho prostě nenáviděl. Gustav Husák mýval takový, já měl jsem takový dojem, že on umí nenávidět a že nezapomíná. Takže prostě mu to připadalo, že tou opozicí potom, do který se Milan Hýbl účastnil, že ho zradil. Oni mu písali títo historici listy, aj cezo mňa niekoľko listov ako išlo. Od Křena napríklad, Honzo Křen, kde mu teda veľmi otvorene písali, čo sa im teda nepáči a čo by sa...
Prečítal, odložil. Ať milosti nečekají a neprosí, tak, jak je to v té Bibli psáno, kdo mečem zachází, mečem také schází. A my se tomu takto. Sľubujem na svoju čest a svedomie vernosť Československej socialistickej republike a veci socialismu. No je třeba začít s tím zásadním stanoviskem. Byla to chyba. Hrubá chyba. Chyba naše. Chyba moje. A bude to poprvé, kdy na Pražském hradě jako prezident naší republiky stane příslušník bratrského slovenského národa. Svůj návrh předkládá tedy Ústřední výbor komunistické strany a Ústřední výbor Národní fronty s přesvědčením, že kandidatura soudruha Gustáva Husáka do funkce hlavy státu plně odpovídá podmínkám a potřebám dané etapy vývoje naší společnosti. Tam tehdy převažovalo, že to bude jenom chvilku. Zůstane prezidentem a bude někdo jiný. To se nestalo. Zároveň som aj prvý tajomník ústredného výboru komunistickej strany Československa. Z väzňa prezidentov sa stávam prezidentom väzňov. Když vyjíždíme do kolejí, do zámku, já to tam dobře znám, už z minulosti, a on mě nevedl k hlavnímu vchodu. Mě takhle doprava a já jsem si říkal, aha, to je špatný. A vedl mě do sklepa. Oba dva jsme mlčeli, já věděl už, o co jde. Prošli jsme tím dlouhým sklepením, který ještě tehdy všechno už nahoře bylo rekonstruovaný, protože zámek byl ve špatném stavu kdysi. Tak dole to ještě nebylo, bylo až takový špinavý a všecko neuklizený. Dovedl do rohu a povídal Luboši, tak tady byla taková dřevěná komůrka a tady jsem těch 9 měsíců byl v samovazbě. A rozplakal se. A povídá, já jsem chtěl, abys to viděl. Víckrát sem nikdy nepůjdu. Zásadne sa vyhýbal takému hodnoteniu, kde by ten Gottwald vystupoval ako taká rozhodujúca postava v týchto procesoch, aj v tom procese proti Slanskému a spol. On zrejme sa bál, že by z dejín politických, moderných politických dejín vlastne od 29. až do 53. vypadla tá vedúca osobnosť. Nazývala ho Gusto a už v tom, ako ona povedala to meno Gusto, tak ženy pochopili, že v tom je aj určitý taký erotický náboj, takže sme to akceptovali, aj my sme sa už potom na ňoho tak dívali, že to musí byť nejaký výborný milenec. To bylo zase shodou okolností v Polsku. Tam jsme byli jenom na krátké návštěvě na polské straně Vysokých Tater a tam bylo nějaké jednání s Polákama v tom jejich rekreačním zařízení a pak byla pauza a jdu zpátky a akorát jsem došel prezidenta s manželkou, jak se vrací z procházky taky. A ona mi říká, buďte tak hodnej, udělejte nám takhle tady s těma Tatrama fotografii s tátou. Vždyť my vlastně nemáme ani svadební fotografii. Aj keď to znie neuveriteľne, aj ja mám súkromný život. Ja, váš generálny tajomník strany, už dlhšie žijem s jednou ženou Vierou Millerovou. Ja som jej hovoril, teta Viera, tak ona sa starala o svoju mamku v Bratislave a mala veľmi rada svoju prácu.
redaktorky znamenala pre neho životného partnera, veľmi blízkeho človeka, niekoho, komu mohol dôverovať. Každý večer jej telefonujem. A keď ma navštíví v Kolodejskom zámku, správca nechápe, prečo tak dlho kráčame vedľa seba a nepovieme si ani slova. Inteligentná žena vie, kedy má mlčať. Tak okolo mňa sa vždy pohybovali iba inteligentné ženy. Magda. No, teraz Viera. Nebola politička. Snažila sa proste deň za dňom to čo najlepšie odviesť a si ho nejako proste robiť mu nejaké psychoanalýzy. Možno ma aj dohovorala o takýchto veciach. Sme sa nerozprávali. Hovorila vždy, že to má ťažké. Jakou ona aktivní roli hrála v tom přesvědčování, že to vylučování, že ten masakr v té straně je nesprávný, jak přede mnou mu to říkal. A zase tohleto, a zase s tím nic neudělali a tak dále. Čili ona hrála pozitivní úlohu, velice pozitivní a podle mého názoru měla i určitou váhu u něj. Já to viděl potom, že ty názory se obrážejí v jeho týdenní činnosti. Naše přítelkyně se pravidelně s paní Millerovou scházejí a dokonce v tom 76. po nich vzkazovala, že by bylo dobře, kdyby ti hoši, což jsem byl míněn já, Václav Kura a několik těch historiků, kteří se v té slovenské věci a povstání angažovali, že prostě co se stalo je špatný, je to nespravedlivý, oni, že to těžce nesou, že jsou opuštění a že bychom se měli vrátit. Vzkaz zněl, cítíme se osamocení a mrzí nás to. A není to v pořádku, je to strašná škoda. Reprodukuju to docela přesně. Tak pro mě i pro Václava Kurala bylo naprosto jednoduché, buď se prostě vrátí všichni, a aby se vrátilo několik, tak to tedy ne. Už jsme si zvykli na ty vodní zdroje a na tu práci. A takže jsme to prostě odmítli, zdvořile jsme to ocenili a musím říct, že skutečně jsme to oceňovali, protože to z toho člověk cítil ten lidský moment té Věry Millerový. Nežili sme dlho ako manželia. Keď si v bardejovských kúpeľoch zlomila rameno banálna vec, boli by to zvládli v akejkoľvek nemocnici na východe, ale priletel pon vrtuľník, že ju budú operovať v Bratislave. Všade bola veľká hmla. Vrtuľník z Vierov havaroval v kukuričnom poli blízko letiska. Obzina oznámil, že vrtulník, že tam spadnul, že u toho je a že jsou všichni pryč. A že to ještě hořelo, a že to uhasili a že ona byla v kabině, že je už jedna jaksi v sanitce a takhle. Husák už byl doma, mezi tím odjel do domku. Tam jsme mu to první řekli. Gusta to vyslech v klidu, trošku takhle nějak zavzlikal, nic neřekl. A odešel od nás. Já jsem ještě popošel pár kroků z té místnosti do té chodby před těma schodama, než on začal vystupovat do toho prvního patra. Povídám, Gusto, nepotřebuješ něco? A to, ne, já bych ji chtěl vidět. Prosím tě, zařiď to. Tak jeho se strašně to dotklo. A to bylo potom vidět, když se poprvé on po té tragédii objevil před kamerama, před fotoaparátama, tak vypadal šíleně.
On byl smrtelně bledej, vyzáblej, vyhublej a trvalo to dobrý 2-3 měsíce, než se z toho jakž tak skopil. O rok som dostal prvú mŕtvicu. Verejnosť sa na môj príkaz nič nedozvedela. Vlajka bola na stožiari. Na hrade sa svieti, Husák pracuje. O druhej príhode som vôbec nevedel a nikto nás o tom neupozornil, neupovedomil. No a o tretej som sa dozvedel. Udialo sa neuveriteľne nepríjemne pre mňa, pretože ja som bol u neho na návšteve, ale ja som musel ráno odísť dosť skoro a jednoducho po obede som už mal lietadlo späť do Bratislavy takže som sa ráno s ním nerozlúčil. To už bol taký zvyk, že sa nebudeme rušiť. No a ono sa to stalo nejak v noci a nad ránom, že odpadol a ostalo v tom zimnom mesiaci otvorené tie dvere a teda okrem tej samotnej príhody ešte teda došlo k nejakému silnému nachladnutiu, podchladnutiu, alebo už kam, neviem, ako sa to presne rozvinulo. Jak trávil čas, když byl sám? Víte to? Chodil na procházky? Vysloveně sám. Vysloveně sám a šéf jeho ochránky a tak dále mu ráno nějak připravil nějaký párek a večer obdobně mu byl párkovej. Sám se procházel po té zahradě. A on, myslím, ani nemal nejakých blízkych priateľov. Neviem o nikom, kto by mu bol ten typ, že toto je môj najbližší priateľ. Mal politických priateľov, kamarádov, proste v tom jeho politickom procese, ale to bolo všetko. Neměl partnera. Já jsem se do toho roku 78, 79, možný 80, osobně, subjektivně, říkám subjektivně, cítil jako člověk, který mu nejvíc řekl. Který... Já jsem se považoval za člověka, kde neměl zábran. Postupně ale ale tam už byly ty zdravotní problémy. Postupně jsem ale trošku v některých věcech zapochyboval, že měl věci, které nechtěl říct. Ale to potom skutečně neříkal nikomu. V Lánech jsem se dozvěděl od zaměstnanců, kteří byli zděděný, že Husák si počínal někdy velmi zvláštně. On v létě musel na tu oficiální krátkou dovolenou někam na Krym, kde se potkali s Brežněvem, Živkovem a dalšími. To absolvoval a vrátil se a byl tam třeba celý měsíc nebo 6 neděl v těch Lánech a seděl v místnosti, nechal kráčet policajta uniformovaného po chodbě té místnosti, jsem tam nečetl a jenom tak koukal do zdi. A tohle, a nosili mu potravu tam. A tohle, když mi říkali ty zaměstnanci, tak jsem najednou pochopil, že on si simuluje situaci ve vězenské cele. Že jo? On si z toho udělal takovou dočasnou komfortnější vazbu z toho pobytu v těch Lánech. Což říkám, protože asi nějakým způsobem ho to vězení muselo poznamenat. Strácam funkciu generálneho tajomníka strany, najmocnejšieho muža štátu, ktorý je vždy o krok pred prezidentom, vie viac, môže viac. Vlastne môže všetko. Tak sa začal môj pozvolný pád. Z takej výšky to trvá dlho. Už nie som generálny tajomník strany, muž na vládnutie, ale len prezident štátu, muž na ukazovanie. Hlavně neočekávaný byl ten 78-79, ta změna zdravotního stavu. To se tam kumulovalo a opět jsme
To jsme nikdo nepředpokládali a tehdy s Husákem už nebyla řeč o té věci. Jo. Dohodnout se s ním, protože to nešlo ho sesazovat. Potem składałem oficjalną wizytę Jakeszowi i przyjął mnie również Husak. Ale przyznam szczerze, że on wtedy miał 75 lat chyba. Sprawiał wrażenie zmęczonego człowieka, tak bym to określił Husaka. No, były to, przyznam się szczerze, banalne, takie jak się wymienia na takich oficjalnych spotkaniach, prawda? Znacznie ciekawsze były już z tą nową ekipą, z Urbankiem na przykład, no i z Jakeszem, który zresztą powiedział, że słuchaj, dopóki Czech ma parówki i piwo, to tu rewolucji nie będzie, prawda? Z tym, tak powiem, uspokoił mnie i wróciłem do Warszawy. Ano, v skutku bohatý a plný život. A jak velké a náročné úkoly na něj i na nás všechny ještě čekají při uskutečňování programu komplexní přestavby hospodářského mechanismu a rozvoje socialistické demokracie, při společném budování lepšího, bohatšího, plnějšího světa a života pro nás i naše děti. Мне он нравился, он конкретный деловой человек. Но это птица другого полета и другого калибра. Он очень честный, искренний. Не всем это нравилось, и до сих пор, наверное, ему покоя не дают. Он живой? Na základe toho, čo mi rozprával, kto ho zradil, jak tiež s Indrom tam intrigovali u Gorbačova, tak ja som mu navrhoval, tak vzdaj sa aj, povedz všetko na pléne a vzdaj sa aj funkcie prezidenta a vojdeš do dejín. No a tedy mi povedal tú vetu, že to bol jeho posledný prejav. Čiže on, tá túžba uchovať si moc, alebo aj keď vedel, že je do značnej miery ako už formálna, obmedzená, lebo funkcia prezidenta u nás bola v podstate reprezentatívna v tom čase, tak napriek tomu proste nechcel sa odlepiť do tej stoličky prezidentskej. A bol ochotný hovoriť a navrhovať riešenia, proti ktorým vnútorne bol a bol hlboko presvedčený, že sú nesprávne. Ja som sa za tie roky skoro nikdy neusmial. Zasa sa bili ľudia, EŠTB im zhasínalo cigarety na rukách. To všetko sa dialo v kanceláriách pod môjim obrazom, pod obrazom prezidenta, ktorý sedel za Tisa, Gottwalda, Zápotockého, Novotného, za ktorého teraz sedia ďalší. Ale nemôžem za všetko. Nemôžem. Áno. Automatické zbrane na hraniciach, áno. Pohraničiari dostali príkaz strieľať dávkami. Stovky ľudí uteká z republiky. Dávky sú povolené. Štátna hranica nie je žiadne korzo. Tak boli aj mŕtvi. Zabití pri nedovolenom prekročení hranice. Štátna hranica nie je korzo. Tam je základní otázka, kterou vy mi nekladete, ale já si ji kladu. Jak to, že on, když ten Brežněv, abych tak řekl, když jsme ho pohřbili, jak to, že on tu otázku odchodu vojsk nenastoupil? Raz, první byl ten novej, ten KGBák, druhý byl ten nemožný, který nepřišel ani do kanceláře, ten šel rovnou do nemocnice, a potom byl Gorby. Ani toho Gorbyho nepožádal, aby stánul vojska. Nepožádal. A měl tam čas 85. Neslyšel jste větu z jeho úst, udělal jsem chybu? To sa nepamätám, veru. On v tomto smere bol ťažký egocentrik.
on to, čo urobil, aj keď to bolo zlé, alebo zle to vypálilo, tak to povedal, urobil to preto, lebo to musel, lebo bol okolnostiami k tomu donútený, alebo plnil, alebo nejakým spôsobom interpretoval vôľu väčšiny. To boli v tomto zmysle, ako sa kriticky alebo sebakriticky vyjadroval. Ale že by on urobil osobne nějaký chybný krok nikdy. On byl velmi sebevědomý a když jaksi ovlád tu slovenskou stranu po 68. a teď bylo jasný, že směřuje vejš, tak prostě měl takový pocit, že to tady v té Praze zmákne. Jenomže tady najednou, nemluví o Sovětech, narazil na ten aparát té byrokracie pražský stranický a to tedy opravdu nezmáknul. Ta byrokracie ho nepřeválcovala úplně, ale držela ho teda velmi nakrátko. A to byl problém, poněvadž on získal tedy moc, ale ale nezískal takovou pozici, jako měl Honecker nebo Kadár. To jest opravdu prvního člověka, první a poslední, který rozhodoval. On tuhle pozici nikdy neměl. Byliśmy więźniami dogmatów pewnych. To był dogmat o jedności partii jako rzecz święta. Dogmat o szkodliwości frakcji, prawda? Dogmat o kierowniczej roli partii. Dogmat o kierowniczej roli pierwszego sekretarza. Wszyscy byliśmy więźniami tych dogmatów. I sam, tak powiem, pierwszy sekretarz też stał się więźniem tego samego, tak powiem, tej struktury, którą mu zbudowano albo na którą on przyzwalał. Andrejko, povedz, ja som nepatril k radikálnemu krídlu, ktoré sa chystalo utopiť november v krvi. Rozumieš, ja som nepatril už vôbec nikam. Ako prezident štátu som bol zároveň vrchným veliteľom ozbrojených síl a nevedel som o porade generálneho štábu, kde údajne jediný hlas rozhodol, že tanky nebudú strieľať na námestiach do ľudí v 89. Zostal som tu na náhrade sám. Celkom sám. Bez informácií. Čo mohli mi zatajili. Všeličo som pochopil až z novín. Veríš mi? Toto je teda dobre ponižujúce. Ulica ma donútila abdikovať. To je ponižujúce odstúpiť práve na deň ľudských práv. V roce teda to 88, když jsem odcházel, tak jsem ještě zašel za Gustou na hrad a vzpomínám si, bylo to krátký a tak dále, on něco vykládal. Myslím si, že to bylo taky spíš že nějaké uvažování, ale to nevím, já byl už tehdy rozrušený, takže jsem něco kapíroval, něco ne. Ale vím, že když jsme si podali ruce, povedal Luboši, dobře, tak se s tebou loučím a tohle a myslím si, že na mě budeš dobrým vzpomínat a tak dále. A něco jsme přece jenom udělali pro tu zemi, takhle nějak to říkal a povídá poslední větu. Já nevím, co tady bude zítra. Neštudoval som. Je to vlastne inšpiratívny text, je to hypotetická hra v tom zmysle, že Klimáček napísal, nikto nevie, čo som si naozaj myslel, je to hypotetické. Čo si naozaj myslel, určite vychádza z toho, že ten človek sa musí a určite sa chcel obhajovať a asi s týmto žil, pretože to sa jednoducho nedá inak. So všeličím som nesúhlasil, aj tak sa pod tým ocitol môj podpis. Ale prosím vás, veď najchulostivejšie veci v politike sa vždy riešia za zatvorenými dverami ústne po telefóne. Bez dokumentov. Takže sa už nikto nikdy nedozvie, čo som si naozaj myslel.
A tak všetko je naozaj len dejepis. A ja som mŕtvý štátnik, po ktorom ostali len prejavy. Vážené soudružky, soudruzi, milí mladí přátelé, ste plní mladistvého elánu. I my sme bývali takoví. Prežili sme ťažké roky. 68 a 69. Obviňujú nás z politických procesov. V našich väzniciach je však dnes 5000 prázdnych miest. Od roku 1918 nebylo u nás ve väznicích tolik prázdnych miest. Aké vzory, akých hrdinom naša literatúra nedávno predkladala mladej generácii. Hlavne špínu, perverzitu, negatívne jevy. Mne osobne je ľahostajné, ak má niekto záľubu vrtať sa v sexuálnych perverzitách, ale nemôže mi byť lhostejné, jestli sa takáto vec za štátne prostredky masovo propaguje a odvádza mladých, čistých ľudí od normální spoločenské angažovanosti na periférii všelijakých západních hippies.